Ahoj! Dnes sa spolu vydáme na veľké dobrodružstvo mestom a spoznáme, aké zaujímavé miesta sa tam nachádzajú. Ste pripravení? Poďme na to! Námestie. Otvorený priestor uprostred mesta, kde sa často nachádzajú obchody, usporadúvajú kultúrne podujatia a stretávajú sa tam ľudia. Radnica. Budova, kde sídli mestská samospráva, napríklad starosta a jeho tím. Múzeum. Inštitúcia, kde sú vystavené rôzne historické, umelecké alebo vedecké predmety a exponáty. Divadlo. Miesto, kde sa konajú divadelné predstavenia, koncerty alebo iné kultúrne podujatia. Kino. Miesto, kde sa premietajú filmy a ľudia si môžu užiť filmový zážitok na veľkom plátne. Nemocnica. Zdravotnícke zariadenie, kde lekári a zdravotné sestry liečia pacientov a poskytujú zdravotnú starostlivosť. Lekáreň. Miesto, kde sa predávajú lieky a zdravotnícke pomôcky, ktoré odporučil lekár. Banka. Inštitúcia, kde si ľudia môžu uložiť peniaze, vybrať hotovosť alebo získať úver. Pošta. Miesto, kde sa posielajú a prijímajú listy, balíky a poskytujú sa ďalšie poštové služby. Polícia. Inštitúcia, ktorá sa stará o bezpečnosť občanov a dodržiavanie zákonov v meste. Obchod. Miesto, kde si ľudia môžu kúpiť rôzne produkty a potraviny. Cukráreň. Predajňa, kde sa predávajú sladkosti, zákusky, koláče a iné dobroty. Reštaurácia. Miesto, kde si ľudia môžu objednať jedlo a nápoje. Hotel. Miesto, kde si môžu ľudia prenajať izby na prespanie, často na dovolenke alebo služobnej ceste. Škola. Miesto, kde sa deti učia čítať, písať a počítať. Knižnica. Miesto, kde si ľudia môžu požičiavať knihy a študovať rôzne materiály. Štadión. Veľké športovisko, kde sa konajú športové zápasy, koncerty alebo iné veľké podujatia. Továreň. Miesto, kde sa vyrábajú rôzne produkty v rámci výrobného procesu. Park. Zeleň v meste, kde sa ľudia môžu prechádzať, oddychovať a tráviť voľný čas. A to je koniec našej prehliadky mestom. Dúfam, že ste si to užili. Uvidíme sa na budúce. Ahoj!